Ak ste ukončili meranie radónu u vás doma a výsledok je väčší ako referenčná úroveň 300 bekrelov na meter kubický, mali by ste vykonať nápravné opatrenia, aby ste ochránili svoju rodinu od tohto radioaktívneho plynu, ktorý zvyšuje riziko ochorenia na rakovinu pľúc. Najúspešnejší bežný spôsob zníženia radónu v domácnosti je inštalácia ventilátora na odvetranie podložia stavby. Intenzívnejšie vetranie tiež znižuje množstvo radónu. Na odvetranie podložia môže slúžiť dutina pod základovou doskou napojená potrubím k pripravenému prípojnému bodu vedľa budovy. Odvetranie je možné aktivovať pripojením ventilátora pomocou štandardného potrubia. Tento ventilátor bude odťahovať radon pochádzajúci zo zeme predtým, ako sa dostane do vášho domu. Ventilátor má vysokú účinnosť a nízku spotrebu energie. Radon sa potom uvoľňuje do vonkajšieho ovzdušia a riedi sa. Takýmto spôsobom môžeme znížiť koncentráciu radónu až o 90%. Odťahový ventilátor sa nainštaluje na pripravený prípojný bod alebo sa celé odvetranie nainštaluje od začiatku. Stavebné predpisy v Írsku vyžadujú, aby nové domy mali pripravené odvetranie podložia stavby. Ak bol dom postavený podľa predpisov, mal by ho mať. Poďme sa teraz pozrieť na aktiváciu tohto odvetrania. Pred aktiváciou odvetrania je dôležité skontrolovať, či je nainštalované správne. Ak nie je, naliatá voda sa bude zhromažďovať v potrubí a blokovať prúdenie vzduchu. Na kontrolu odvetrania nalejeme doňho vedro vody. Ak voda odtečie, odvetranie bolo nainštalované správne a odvetranie môžeme aktivovať. Ak voda neodteká, malo by sa to dať napraviť vyvrtaním malého odtokového otvoru v spodnej časti potrubia. Tu sú diely súpravy radónového ventilátora. Toto je pripojovacie potrubie, tu je adapter na pripevnenie ventilátora k potrubiu a toto ventilátor s káblom. Tu je ochranná mriežka na výduch ventilátora. Toto je chránička, ktorou sa prevedie kábel cez stenu. Tu je elektrický vypínač a toto je kryt ventilátora. Súprava obsahuje aj skrutky a armatúry, ktoré potrebujete k inštalácii. A teraz pohľad na potrebné náradie. Budete potrebovať akumulátorový skrutkovač, akumulátorovú vrtačku, 6 mm vrták do múriva, 16 mm vrták do múriva, malý plochý skrutkovač, malý krížový skrutkovač, kladivo a nezabudnite na ochranné okuliare. V prvom kroku napojíme potrubie do odvetrania. Potom nasadíme adapter a pripojíme ventilátor. Šípka musí smerovať nahor. Upravte polohu adaptéra tak, aby ventilátor priliehal k stene. Vysunieme motor, aby sme ventilátor pripevnili na stenu. Pomocou plochého skrutkovača uvoľníme spony, aj tieto spodné, a motor vysunieme. Toto sú dva otvory pre skrutky. Pomocou ceruzky si označíme umiestnenie otvorov. Použijeme 6 mm vrták na vyvrtanie otvorov. Budeme tiež potrebovať aj dve hmoždinky a skrutky. Keď je držiak pripevnený, môžeme ventilátor znovu namontovať. Znovu skontrolujte, či šípka smeruje nahor. Vložte ventilátor a takto zatvorte záklapky. Je dôležité správne namontovať ochrannú mriežku. Do ventilátora sa nedostanú slimáky ani hmyz. Teraz vyvrtám dieru pre elektrické napájanie ventilátora. Túto časť by mal robiť niekto kompetentný na elektrikárske práce. Je dôležité vložiť do steny chráničku kábla. Teraz prevlečieme kábel cez chráničku kábla, aby sme ventilátor pripojili k vypínaču. Kábel ventilátora je teraz pripojený k tomuto vypínaču, ktorý je napájaný z tejto zásuvky.
Ventilátor je spustený a ešte overíme prúdenie vzduchu. Prúdenie vzduchu je dobre, môžeme nasadiť kryt. Kryt ventilátora sa dá pretrieť tak, aby ladil s farbou domu. Ak váš dom nemá zabudované odvetranie alebo je nainštalované nesprávne, nové sa dá jednoducho pripraviť. Dá sa to urobiť z vonkajšej strany domu. Takto predídete poškodeniu vnútorných podláh alebo stien. Pri výbere miesta je potrebné zvážiť niekoľko vecí. Vyhýbajte sa vodovodným, plynovým a elektrickým rozvodom. Skúste nájsť miesto na zadnej alebo štítovej stene. Vyhýbajte sa kúpeľniam a technickým miestnostiam. Nájdite miesto vzdialené aspoň 1,5 metra od dverí a okien. Dávajte pozor na umiestnenie radiátorov. Radónové odvetranie by malo byť umiestnené čo najbližšie k zástrčke. Ideálne miesto na umiestnenie je pod spálňou alebo obývačkou. Okrem iných nástrojov, ktoré budete potrebovať na vytvorenie odsávania, je jadrová vrtačka a vrták s vhodným priemerom. To vám umožní vyvrtať otvor pre 100 mm potrubie. Na vytvorenie radónového odvetrania vyvrtáte otvor cez vonkajšiu stenu pod spodnú podlahu. Po vyvrtaní otvoru vytvoríte pod podlahou dutinu tak, že vyberiete za jedno vedro stavebnej sutiny. Keď je radónové odvetranie pripravené, vložte potrubie. Ďalej je postup inštalácie ventilátora rovnaký ako inštalácia pre vopred pripravené radónové odvetranie. Po aktivácii radónového odsávania by ste mali znovu zmerať koncentráciu radónu vo vašom dome. Môžete to spraviť aktívnymi detektormi spolu s minimálne 3-mesačným meraním pasívnymi detektormi. Službu na Slovensku ponúkajú firmy s platnou registráciou. Ak zistíte, že koncentrácia radónu je nad referenčnú úroveň 300 bekerelov na meter kubický, kontaktujte pre ďalšie informácie príslušný regionálny úrad verejného zdravotníctva.